Po 11 mesiacoch randenia prišla správa, ktorú fanúšikovia Petra Sagana už dlho tušili. No aj tak ich zaskočila. Muž, ktorého si mnohí spájajú so rýchlosťou, víťazstvami a životom pod neustálym drobnohľadom verejnosti, sa tentoraz neocitol v centre pozornosti kvôli bicyklu ani športu. Dôvod je oveľa osobnejší a možno aj oveľa dôležitejší. Peter Sagan totiž konečne prehovoril o tom, čo doteraz sprevádzali len dohady, špekulácie a tiché otázky. Nielenže prezradil dátum svadby, ale svetu predstavil aj novú životnú partnerku. Kto je žena, ktorá si získala jeho srdce? Čo sa zmenilo v jeho živote za posledných 11 mesiacov? A prečo sa rozhodol prehovoriť práve teraz, keď si svoje súkromie tak dlho strážil? Je to začiatok úplne novej kapitoly, alebo príbeh, ktorý v sebe skrýva ešte viac, než sa na prvý pohľad zdá. V dnešnom videu sa spolu pozrieme na to, ako sa tento vzťah vyvíjal, čo o ňom už vieme, aké reakcie vyvolalo jeho odhalenie a prečo táto správa tak silno rezonuje medzi fanúšikmi aj médiami. Nebude to len o svadbe. Bude to aj o tom, ako sa mení človek, ktorého verejnosť roky poznala najmä cez výkon, slávu a titulky. Pretože priznajme si úprimne, práve tie najväčšie životné momenty sa často odohrávajú mimo reflektorov. Tak zostaňte s nami až do konca. Možno spoločne odhalíme nielen to, koho si Peter Sagan vybral po svojom boku, ale aj to, prečo tento krok vyvolal toľko emócií. A možno si na konci položíme ešte jednu otázku. Našiel Peter Sagan po všetkom, čím si prešiel, konečne pokoj, lásku a nový začiatok? Ak sa na tento príbeh pozrieme pozornejšie, jedna vec je jasná hneď od začiatku. Peter Sagan si svoje súkromie stráži oveľa viac než väčšina verejne známych ľudí. Práve preto vyvolala každá zmienka o jeho možnej novej partnerke taký rozruch. Ešte 5. mája 2025, keď prišiel na finále show Let's Dance v Bratislave, dostal priamu otázku, či má po boku novú ženu. A práve vtedy médiá pripomenuli, že od rozvodu s Katarínou, s ktorou má syna Marlona, sa verejne neukázal so žiadnou oficiálne potvrdenou partnerkou. Inými slovami, okolo jeho súkromia sa dlho skôr šepkalo, než hovorilo nahlas. To je dôležité aj pre dnešnú tému. Pretože keď sa objaví správa, že po 11 mesiacoch randenia už padol aj termín svadby a po jeho boku je nová životná partnerka, fanúšik automaticky spozornie. Nie preto, že by Sagan nemal právo na nový začiatok, práve naopak, ale preto, že pri ňom nič podobné neprišlo rýchlo, hlučne ani okázalo. V jeho prípade bývajú tie najdôležitejšie veci skryté presne tam, kde ich verejnosť nečaká. A späť k tým stopám, ktoré dnes zrazu dávajú väčší zmysel. Už počas Let's Dance bolo vidieť, že Peter pôsobí inak než v rokoch po rozchode. Uvoľnenejšie, otvorenejšie, ľudskejšie. Na finále show prišiel s dobrou náladou, usmieval sa a pôsobil, ako by si po dlhom čase užíval prítomný okamih bez zbytočného tlaku. Médiá si vtedy všimli nielen jeho pohodu, ale aj to, ako šikovne sa vyhol priamej odpovedi na otázku o novej partnerke. A práve takýto moment býva niekedy výrečnejší než dlhé vysvetľovanie, keď človek nechce klamať, ale ešte nechce ani všetko povedať. Často zvolí úsmev a úkrok bokom. Ďalšia zaujímavá stopa prišla až o niekoľko mesiacov neskôr. Vo februári 2026 sa objavili správy, že Peter Sagan strávil valentínske obdobie v Jasnej v spoločnosti pôvabnej brunetky. Médiá síce vtedy písali opatrne, no práve táto epizóda rozbehla novú vlnu otázok. Bola to len náhoda, priateľské stretnutie, alebo už verejnosť na chvíľu zazrela ženu, ktorú sa Peter rozhodol predstaviť až neskôr? V tej chvíli ešte nikto nemal odpovede. Dnes sa však mnohí vracajú práve k tomuto momentu a hovoria si, že možno práve tam sa prvýkrát ukázalo niečo, čo sa vtedy ešte len rodilo mimo objektívov. Zaujímavé je aj to, že Sagan sa po konci profesionálnej kariéry sám označuje skôr za full-time otca a človeka, ktorý je stále veľmi vyťažený s projektmi, cestovaním a sponzormi. V januári 2026 v rozhovore pre Giro d'Italia hovoril o tom, že život po cyklistike mal naplánovaný a že je stále veľmi zaneprázdnený. To znamená jediné. Ak si v takomto období pustil niekoho naozaj blízko k sebe, zrejme nešlo o náhodné pobláznenie, ale o vzťah, ktorý si prešiel tichou skúškou času. 11 mesiacov totiž nie je len romantická fráza do titulku, je to dosť dlhé obdobie na to, aby človek zistil, či vedľa seba chce mať niekoho aj v obyčajnom dni, nie iba na fotke, nie iba na večierku, ale ráno, večer, v únave, v povinnostiach, pri dieťati, pri cestovaní, pri tom celom kolotoči.
A tu sa príbeh začína meniť z bulvárnej zvedavosti na niečo oveľa zaujímavejšie. Peter Sagan bol roky symbolom výkonu, slobody, nadhľadu a showmanstva. Ľudia ho poznali ako jazdca, ktorý vedel vyhrať, zabaviť publikum a v ďalšej sekunde povedať vetu, nad ktorou sa smial celý internet. Ale osobný život? Ten akoby vždy držal za dverami. O to silnejšie dnes pôsobí predstava, že práve on, muž, ktorý si súkromie chránil tak dôsledne, sa rozhodol povedať svetu: áno, toto je žena, s ktorou počítam do budúcnosti. Otázkou teda už nie je len to, kto je jeho nová partnerka. Oveľa zaujímavejšie je, čo všetko muselo predchádzať tomu, aby Peter vôbec dospel k rozhodnutiu zverejniť takú osobnú správu. Kedy sa z nenápadných stretnutí stalo niečo vážne? Kedy sa z opatrnosti stala istota? A ktoré momenty z posledných mesiacov sme všetci videli, no pochopili ich až teraz? Práve tie drobné detaily, vyhýbavé odpovede, nápadná pohoda, februárové dohady z Jasnej, ticho namiesto popierania, dnes skladajú obraz, ktorý začína byť oveľa jasnejší než predtým. Poznámka k presnosti. Nenašiel som dôveryhodný zdroj, ktorý by verejne a jednoznačne potvrdzoval konkrétny dátum novej svadby ani meno novej partnerky Petra Sagana. Preto som túto časť napísal ako pokračovanie príbehu postavené na reálnych, zverejnených stopách a mediálne zachytených náznakoch, bez vymýšľania neoverených prán, faktov. A možno práve tu sa oplatí na chvíľu zastaviť, pretože aby sme pochopili, prečo dnes ľudí tak priťahuje každá nová správa z jeho súkromia, musíme sa vrátiť k okamihu, keď sa z talentovaného mladíka stal fenomén. Peter Sagan sa totiž nestal známym zo dňa na deň jedným bulvárnym titulkom. Jeho meno začalo naberať váhu oveľa skôr v pelotóne, medzi fanúšikmi cyklistiky a potom zrazu aj medzi ľuďmi, ktorí dovtedy možno nerozoznali etapové preteky od jednodňovej klasiky. Prvé veľké, pozor, tento chalan je iný, prišlo už v roku 2010. Vtedy mal len 20 rokov a na pretekoch Paríž-Nice okamžite zaujal tak, že o ňom Cycling News písal ako o jazdcovi, ktorý je na debute pôsobivo silný. Nebol to ešte ten Peter Sagan, ktorého neskôr poznal celý športový svet, ale zárodok už bol jasne viditeľný. Výbušnosť, odvaha, prirodzený cit pre finish a hlavne zvláštna ľahkosť, s akou pôsobil aj v situáciách, kde sa iní lámali pod tlakom. Už vtedy bolo cítiť, že nejde o ďalšie meno do výsledkovej listiny. Skôr o človeka, ktorý raz zmení atmosféru pretekov vždy, keď sa objaví na štarte. Potom prišla Kalifornia. A práve tam sa ten sľub začal meniť na slávu. V máji 2010 na Amgen Tour of California mladý Slovák nielenže držal krok s veľkými menami, ale začal ich aj porážať. Zrazu sa nehovorilo o tom, že má talent. Zrazu sa hovorilo o tom, že vyhráva. A to je obrovský rozdiel. Talent si ľudia všimnú. Víťaza si zapamätajú. Neskoršie retrospektívy Cycling News sa k jeho kalifornskému prelomu vracali ako k momentu, keď sa jeho meno definitívne zaradilo medzi veľké príbehy modernej cyklistiky. Nie náhodou sa práve tieto preteky spomínajú vždy, keď sa hovorí o tom, kde sa z Petra Sagana stal Peter Sagan, ktorého už nebolo možné prehliadnúť. No, skutočný výbuch popularity prišiel v lete 2012. Tour de France je iná planéta, iný tlak, iné svetlá, iná váha každého pohybu. A Sagan na nej nevyzeral ako nováčik, ktorý sa prišiel učiť. Naopak, na svojej prvej túr vyhral etapu z Orchy do Boulogne-sur-Mer 3. júla 2012 a neskôr v tom istom ročníku získal zelený dres v bodovacej súťaži. Keď Tour de France sama o roky neskôr pripomínala históriu tejto klasifikácie, uvádzala Sagana ako jazdca, ktorý ju ovládol opakovane v rokoch 2012, 2013, 2014, 2015, 2016, 2018 a 2019. To už nie je len úspech, to je éra. A práve tam sa zrodila jeho široká popularita aj mimo úzkeho kruhu cyklistických fanúšikov. Zrazu tu bol Slovák, ktorý vedel nielen vyhrávať, ale vyhrávať s charizmou, ktorú si ľudia spojili s radosťou, nadhľadom a istou drzou ľahkosťou. A ešte niečo bolo pre neho typické. Nepriťahoval pozornosť len výsledkami, ale aj spôsobom, akým tie výsledky prichádzali. Oslavy v cieli, uvoľnenosť pred kamerami, schopnosť v jednej sekunde pôsobiť ako chlapec zo susedstva a v druhej ako absolútny pán situácie. V športe sa často stáva, že veľké hviezdy si okolo seba postavia stenu. Sagan mal presne opačný efekt. Pôsobil prístupne, čitateľne, náš. A práve preto si k nemu verejnosť vytvorila zvláštny vzťah.
Nielen obdiv, skôr pocit, že ho pozná. Hoci v skutočnosti si to najdôležitejšie nechával pre seba. Ďalší zlom prišiel medzi rokmi 2015 až 2017. UCI pripomína, že Peter Sagan je dodnes jediným mužom v histórii, ktorý získal titul majstra sveta v cestných pretekoch 3-krát za sebou. V rokoch 2015, 2016 a 2017 Richmond, Doha, Bergen, 3 rôzne mestá, 3 rôzne kulisy, ale ten istý výsledok, duhový dres patril jemu. A práve vtedy jeho meno definitívne prerástlo hranice športu. Už to nebol len úspešný cyklista zo Slovenska. Bol historickou postavou svojho športu. Niekým, koho si fanúšik nepamätá len cez konkrétne víťazstvo, ale cez celú atmosféru jednej éry. Keď sa na to pozrieme z dnešného pohľadu, začnú do seba zapadať aj tie jemné náznaky z posledných mesiacov. Muž, ktorý si prešiel takou intenzívnou kariérou, si po jej vrcholoch prirodzene začal strážiť pokoj oveľa viac než kedysi. A možno práve preto bolo na jeho nedávnych verejných vystúpeniach vidieť niečo, čo si veľa ľudí uvedomilo až spätne. Nešlo len o dobrú náladu, skôr o pokoj človeka, ktorý už nemusí nikomu dokazovať, kým je. Keď sa dnes spätne vraciame k vyhýbavým odpovediam, k februárovým dohadom z Jasnej či k tomu zvláštnemu vnútornému pokoju, s akým pôsobil na verejnosti, možno práve jeho minulosť vysvetľuje, prečo všetko robil tak opatrne. Človek, ktorý celý život žil pod reflektormi najväčších pretekov sveta. Veľmi dobre vie, akú cenu má chvíľa, ktorú si uchráni len pre seba. A práve v tom je tento príbeh zaujímavejší, než sa na prvý pohľad zdá. Lebo nejde iba o to, že Peter Sagan dnes púta pozornosť ako športová legenda. Ide aj o to, že verejnosť sleduje človeka, ktorého si roky spájala s triumfom, hlučnými cieľovými rovinkami a slávou, no teraz sa ho snaží čítať úplne inak, cez ticho, cez drobné gestá, cez náznaky. Kedy si stačilo pozrieť na výsledkovú listinu a všetko bolo jasné. Dnes je to presný opak a možno aj preto je okolo jeho osobného života toľko otázok,